co? No, idziesz. Krásne, krásne, krásne. Ešte poď, ešte jednu. Ešte poď, ešte, poď, ešte jednu. Ja už to nechcem hrať. Poď ešte jednu, poď ešte kusok. Krásne, krásne, poď. Poď, ešte jednu zvládeš. Podľa mňa ešte jednu zvládeš, poď. Ešte jednu zvládeš, podľa mňa, poď. Ešte jednu zvládeš, podľa mňa, poď. To dáš, ja ti verím. Ja ti verím, to zvládneš toto. To je vriti, ale fakt ako... Toto zvládneš. Ale, my sme späť, ale ja nemám ešte ten odhad,